28. októbra uplynulo 99 rokov od vzniku samostatného Československa. Pri tejto príležitosti sa v predvečer výročia konalo v Partnerskom Hodoníne pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka spomienkové podujatie. Spolu s občanmi i predstaviteľmi mesta a ďalších oblastí verejného i politického života sa na ňom zúčastnili aj zástupcovia mesta Holíč. Ako zaznelo aj z príhovoru primátora Zdenka Čambala, samostatný československý štát bol vyhlásený 28. októbra 1918 ako jeden z nástupníckych štátov rozpadnutého Rakúsko-Uhorska. Zahrnoval územie Čiech, Moravy, Slieska, Slovenska a Podkarpatskej Rusy. Na vzniku Československa sa významnou mierou podielalo niekoľko významných osobností v čele s Tomášom Garrigom Masarykom, ktorý sa stal prvým prezidentom nového štátu. Po príhovoroch a štátnych hymnách Českej i Slovenskej republiky zúčastnení hostia položili vence k pomníku prvého československého prezidenta.